Takže dneska vás mám. Idem ochutnávať tieto všetky príchody, čo tu máme. No, nie všetky. Hlavne túto novinku. Mám tu dvakrát Coca-Cola, dvakrát Tutti Frutti jablko, dvakrát blueberry and raspberry. A idem asi najprv ochutnať kolu. Normálna kola. Výborné. Najlepšie si to. No dobre je to. A takže idem hodnotiť, ktoré Xixa volím najlepšie. Takže už porejdem takto. Toto si kupujte. A toto si tiež kupujte. A na toto sa vyprdnite. Lebo je to úplný humus. A keďže na budúce budeme mať zasa ďalší diel, jak budú nejaké novinky, niečo, alebo Xixa. Takže sa uvidíme a mimochodom zabudla som povedať. Vítajte u môjho prvého videa. Ja som Vanessa. Dobre. A čauky!